Toto je krajina gangov. Normálne tu je výpalník Migal, ktorý si vypáli ministerstvo. Sami povedia, že sa skoro dovracali z toho, čo museli absolvovať, ale podarilo sa im. Potom sú tu výpalníci na ministerstve vnútra, ktorí si vypalujú svoje vreckové tým, že robia nezmyselné obstarávania, kávové zrna v košeliach a podobne. Hasičské autá, ktoré nefungujú, to sú proste výpalníci. Potom sú tu výpalníci na ministerstve obrany, potom sú tu výpalníci, ktorí sú okolo Huliaka, ktorí vypalujú koalíciu, keď sa im to hodí a potrebujú mať posilnenú pozíciu vo vláde a robiť si biznis s typosom. No a nakoniec majú pokladníka, ministra Kamenického, ktorý, keď toto celé vidí 2 roky, tak sa rozhodol, že si vypáli pozíciu aj on a chce si vykšeftovať, že bude guvernér Národnej banky Slovenska. Celá táto konsolidácia je jedno obrovské výpalné za to, že vy tu môžete existovať ešte ďalšie 2 roky. Ste sa dohodli, ste to nejako naúčtovali tým ľuďom. Toto je jeden obrovský účet za to, že vy idete pokračovať ďalej vo vláde, lebo keby ste sa nedohodli, tak sú predčasné voľby, za ktoré by tu už každý poďakoval v tejto krajine, ale nie, vy ste sa dokázali dohodnúť, zakšeftovali ste to a toto je účet, toto je veľké výpalné na ľudí za to, že vy budete pokračovať a ďalej si užívať život boha či kráľov. Že budete kupovať stíhačky, že budete kupovať teda prúdové lietadlá, ktoré kupujete o 3,5 milióna drahšie oproti inzerátom, ktoré sú normálne na internete. Vy budete normálne limuzíny ďalej nakupovať, čokoľvek sa vám zažiada, pretože toto si vy myslíte o sebe, že vy toto teraz, vám to patrí. Že vám patrí táto krajina, že vám patrí Slovenská republika, ale nepatrí vám. A toto výpalné sa raz vráti a sa vám to naúčtuje späť.